Ahojte, vítam vás pri mojom novom videu. V dnešnom videu uvidíte vlastne rozoberanie v nejakých častiach, nejakých fotkách. Tam vám nemám čo komentovať, proste tam sa len rozoberá, potrebujem sa dostať k holému motoru a ukážem vám vlastne, kde bol náš problém na Fortere, čo nám tam vlastne tak zavíjalo. No, po rozobratí traktor nám vyzerá asi takto. Motor máme sem. Sme vlastne naštelovali rozvody, aby sedeli. Posadzoval som vlastne, musel dať dole remenice, lebo sa nedalo vybrať vlastne ten pravý hriadeľ. Vybrali sme aj ľavý, hej. Ložiska boli eventuálne nie že dobré, ale vyzerali byť nové. Aj ten motor vyzerá byť vnútri nejaký akože moc dobrý. Nečakal som to. Čakal som, že bude v horšom stave. Tlaky má tiež dobré, len tam máme ten problém, že vlastne ten traktor nám zavíjal. No a prišiel som na to, že zrejme to dosť mal už rozobraté, niečo je povymienené, ale nevymenil tie hriadele, ktoré sú eventuálne dosť drahé. Neviem, jeden vychádza kompletne nejakých 370 eur. Takže ukážem vám vlastne tieto staré, kde bol v nich problém. Hej. Tieto staré, ak si všimnete, neviem, či to je tak vidno, aj tento. Tuto je vlastne rozdiel, koľko je vydretý ten hriadeľ. Takisto aj ten stredný, tento je už dokonca až sem taký vykusaný. A toto je tu isté. Ale je vyhrízaný iba vlastne tam, kde to závaží, je na spodku. Jako ten hriadeľ vždycky sadne, keď sa ten motor vypne, tak sadne dolu a ho vyhríze. Ako tuto je vidno. Takže tam bol náš problém zakopaný. A tuto máme vlastne nové, originál. Tuto radské, nedávame žiadne náhrady. Ja to tu nechám. Hej. Vidíte, jak to vyzerá. Tie novúčky. Bez nejakého poškodenia. Takže tí, ktorí to chceli vlastne si tu ušetriť, tak dali iba nové ložiska. Dali takéto ružičkové ložiska. Hej. Takéto nové ružičkové ložiska tam dali, ale nevymenili hriadele. Takže ten zvuk im preto tak, ako ja keď som to ešte kúpil, tak tam dali tie nové ložiska, tak to tak nevilo, ako to začalo byť po nejakém čase. Ej, to sadlo vybehalo tie ložiska ešte pravý, lebo hovorím, že aj sa tu sú žurnovania, tady je to rýhy porobené, ale akože fesné. Hej. Takže ideme do vlastne toto vymeniť, ešte mi ostávajú. Vlastne, tuto som vyhodil tieto včera ešte večer, a už sa mi potom nechcelo odlávať, tuto sú ešte, tu je jeden a vlastne z druhej strany na tom je ďalšie. Takže to vlastne vyhodíme. Tieto ložiska, však sieti do mňa moc, nevidím. Vlastne vyhodíme tie ložiska, dáme tam nové a môžeme vlastne motor skompletizovať zase naspäť. Ale už vlastne keď to mám takto rozhadzané, tak idem meniť lamelu, dám novú. Dáme nové vstreky, žaviče sa dávajú nové. Samozrejme, popretesňuje sa, čo treba ešte, kde si tieklo, tak sa to spraví. A čo idem robiť, je ešte násobič. Ten ideme vlastne odtiaľ to vybrať a dáme tam nové lamely, lebo už mal taký kovový zvuk, keď som vlastne podradzoval do nižších rýchlostí, tak mal kovový zvuk. To už znamená, že už tie lamely boli obdraté a šiel kov na kov. Takže už v poslednej dobe som to ani nepoužil. Akože snažím sa to čím menej používať. A ja proste niekedy, keď už ten traktor nevládal, tak som mu vlastne tak narýchlo hanto podradil, aby som nemusel preradzovať buď do menšej rýchlosti, alebo už nebolo do čoho podradiť, tak jednotku, tak som podradzoval do menšej, aby som povedzme nejaký úsek pretiahnul a hneď som potom zase dával naspäť. No, takže to. Vymeníme ložisko a čo budeme mať ďalšie, tak to je už vlastne už iba čisté spojenie traktora. Takže to by bolo asi takej vysvetlení, že čo sa ide robiť. A vlastne teraz uvidíte ten
ten nejaký ten priebeh toho skladania toho, čo, kde a ako má ísť. No, tak rozebrali sme vlastne motor aj z tejto strany, lebo potreboval som sa dostať k týmto ložiskám. Tie sme vlastne vyhodili von, tam sú takéto zásrebky, aby nám tam netiekol olej na, vlastne na spojku. Keď som zhodil toto výko, tak som zistil, že vlastne túto nám trošku sílelo, cez toto gufierko nám sílelo olej a bola v ňom drážka, takže to buferko som čosika posunul viacej sem, aby nesedelo v tej drážke, aby sme to vlastne nemuseli dávať, robiť, sťahovať. Ojničné ložiska aj vlastne na kľuke, čo sú, tak sú super, tam nie je žiadna vlastne nejaká závada, nejaká rýha alebo niečo. Takže tam je bez problémov. Teraz vlastne budeme nahadzovať tie ihličkové ložiska a potom tam vlastne vložíme tam hriadele. Ešte túto akurát nám treba povyťahovať štifty, lebo boli zalomené na ten držiaku, čo vlastne drží tú nádobku a toto. To budeme musieť vytiahnuť, lebo tie boli zalomené. Tie dva dokonca tam ani neboli. Takže to si to malo pred nami aj rozoberané. Aj motor už bol rozoberaný, lebo v niektorých miestach chýbajú podložky a je vidno, že asi čereva zrejme boli dávané nové piesty a vložky. Vyzerá byť, že to už dosyka sa s tým bavil. Len boli dávané zrejme aj túto nové ložiska, ale nechali staré hriadele. Takže závadu neodstranili, iba ho trošku akože eventuálne časovo predlžili, takže asi zrejme potrebovali predať traktor, takže to urobili tak, takým štýlom. Takže keby boli vymenili tie hriadele, tak traktor nepíska a funguje ďalej. Takže nás čaká vlastne osadiť teraz ložiska, dať hriadele, dať časovanie spraviť im, zoštelovať, ako máme porobené risky. Tuto vlastne sú ďubky, to sa všetko pekne poskladá, vám to ukážem. A my akurát máme už len túto, keďže toto vlastne, tie čereva sú všetko OK. Možno hlava, trošku sem títo také sú začúrané, ale hovorím, neviem, možno ten výmenník, čo tam nám trošku sílil, či to z toho, neviem. Hovorím, pozrieme ešte a spravíme vlastne, tento spodok je dobrý, toto vlastne len pretesníme, pozavierame naspäť, vložíme tie hriadele tam a my... No, takže máme ďalší deň. My pokračujeme v skladaní našho traktorika. Včera, neviem, pokiaľ sa to natočilo, vybila sa mi vlastne batéria na kamere a tie dve som nemohol nabité. Takže ja som medzičasom akože vložil nové ihličkové ložiska. Najlepšie sa to dáva tými záslepkami, čo máte od spojky. Čo idú vlastne tie záslepky sem. To sú, kde je, počkej, len tam je z druhej strany. Ešte sa tu vysomara. No, takže, to sú takéto záslepky, hej, akože ja som si ich zničil, ja si kúpim nové. Tie idú sem, aby vlastne nám neprepúšťal olej z motora k prevodovke. Áno, spojky aj prevodovke. Takže, s takými tovičkami, sa mi to nabíjalo, tie ihličkové ložiska najlepšie. Nie je dobre búchať vlastne kladivkom po nich, no najlepšie takto si to daj cez to a ich tam pekne nasunieš. Úplne ľahučko išli. Akože nie, že úplne na ľahko, že sú voľné, ale s týmto to išlo dobre. A vlastne aj tieto vnútorné som si dával tak, že vložil som ho tam a dal som si tyčku, čo mám normálne na golasadu. Tak som si ju pekne vložil sem. Toto som si hodil na tú opačnú stranu, čo ide vlastne. Čo ide... A takto som ich nabíjal donútra. Pekne tam ľahučko tam ozaj išli. Je to super. Dobre sa to robí cez to. No. Hriadele sme tam teda vložili. Samozrejme, premastil som ihličkové ložiska. Až ten moment, keď vlastne my budeme štartovať ten traktor, až nejdu zas na sucho, aspoň nech sú trochu namočené, ono ku ním sa už dotlačí olej. Ale ten prvý moment, aby to nešlo na sucho, to netreba na to zabudnúť. No, medzičasom som si otočil motor a nahodil som vlastne toto stredné koleso, ktoré vlastne určuje
vlastne tie rozvody presúva silu z kľuky na strekovacie čerpadlo, na jeden vyvažovací hriadeľ, potom prenáša silu na váčku, hej, a váčka ešte poháňa vlastne ten ďalší hriadeľ vyvažovací plus kompresor. Takže keď aj idete rozoberať, to som tam, neviem či som to tam na začiatku toho videa dal, keď idete rozoberať, tak treba si vždy poznačiť túto čerpadlo, hej, lebo čerpadlo nemá na sebe žiadnu risku, treba si ho vždy aj tak poznačiť, aby ste sa vždy trafili do toho, hej, takže keď aj tak, tak aj sem treba potom, jak by náhodou ste mali, ale vždycky býva, toto už býva označené, akorát čerpadlo nebýva označené, to si treba označiť, až nemusíte potom spiatočne pri nejakej montáži, poprípade ďalšom štartovaní už narábať s ním. Hej, lebo keď si to nespravíte, tak sa posuniete časovanie streku a nebude vám traktor chytať. Bude v nesprávnu dobu vám plniť piesty motor. Takže hovorím, na toto si treba dať bacha, toto treba poznačiť. Dajte si takú fixu, aby sa vám nezmazala, hej, samozrejme. To sú špeciálne na tie rozvody, ktorá tak ľahko nezíde. A pri spiatočnom vlastne musia všetky risky vám sediť. Tuto budeme teraz nazvať na tú vačku dáme hriadeľ a posledek nám ostane kompresor, hej. Takže vždycky to treba takýmto štýlom robiť, s týmto nehýbať, hej, a ideme postupne až posledne budeme dávať kompresor, lebo by ste ho tam nevložili. Samozrejme, keby ste, že vyberete si stred a chcete sa dostať iba k tomu, to nejde. Hej, budete mať, to by ste asi ani nezložili, počítam. Hovorím, treba to vždy robiť z tejto strany, treba dať kompresor dolu a idete rozoberajúci, hej, len treba naštaľovať, aby ste mali risky. Risky musia sediť, takisto musia sediť risky aj tuto, na tento hriadeľ, na tú vačku. Túto vačku máme sem, keď vlastne očistím, tak mala by byť, kde to je. Tu sú bodky, dvojka, vidíš, dve bodky, tu je po jednej, jedna musí sediť. Tuto by má, akože tiež je tu bodka data, vidíš, to sú tri, ale na tento, tak ako vidíte, mám nahodenú už aj vačku, zubené koleso, takže nám sedí pekne, sedia nám všetky risky nám sedia. Aj s tými kolieskami. No, tuto už vlastne, to je jedno, tu ide kompresor. Ten už ako je otočený tak, to je úplne fuk. Len hovorím, toto musíte mať takto naskladané. Musí to sediť. No a ešte jedna vec. Ja som zhadzoval iba to ozubené koleso, lebo keby som ho chcel, tak musím vlastne zhodiť dekel, vrch na hlave, čo je, povoliť všetky ventíle vlastne a vyťahnuť ich von, potom vyťahnuť celú vačku. Lenže keď viem, že tá vačka je vlastne dobrá, všetko tam fakt čelo ako treba, len tu sme mali my problém v tých vyvažovakoch, tak to som nemusel teda celé zhadzovať, tak som vlastne iba, ale hovorím, musíte mať dvojramenný sťahovák, lebo tu ho nikdy nedáte, len sem v tento jednom mieste, kurník, a tuto je druhé, na to, aby vám vešiel a vytiahnuť ich von. To trojramenný tam nevejde. No, takže našiel som ďalšiu chybičku, čo bola na traktore. Bol to taký vlastne obchodový trik, ktorý robia, keď idete vy vlastne traktor kupovať, tak oni vlastne vyberú túto, z tohto vyberú. Tam je taká akože kvázi záslepka, ktorá to zastavuje, to je termostat a prietok vody. Takže ten traktor mu strašne dlho trvá, kým sa celý zohreje, celý systém, a to musí byť akože leto. A pri takémto traktore aspoň leto musí byť a dobrá robota, aby to dokázalo ho tak zahriať. A tu je nastáva ten problém, že zrejme mali títo páni, čo som vlastne od nich kúpil ten traktor,
mali problém s tým, že bude prasknutá hlava, alebo proste kde si tlačí do systému. Hej. Preto dali oni termostat Hanten, aby nevznikalo to, že keď je niečo nahriate, tak to má tendenciu expanzovať, hej, ako rozširovať sa. Hej, takže to desi tlačilo a bol problém v systéme. Takže oni chytli a v tom termostate, keď som dal včera vlastne nový, už som to potom ku večeru, na to sa vykašal, lebo som mal nervách, som chytnul, hej, dobre povedané. Takže vám to ukážem, tuto, ja som to už ani nezaťahoval, hej, som skladal vlastne vodnú pumpu a teleso termostatu, hovorím si, som vedel, že tam trošku ten traktor sa nedohrieval, nie trošku, tam to mal strašne nízko tú teplotu a rýchlo chladnul strašne. Tak som vedel, že tu bude asi buď s termostatom čosi, keďže páni tvrdili, že motor je OK, hej. Motor je OK, ja som vedel, že ten motor OK nie je, ale bol som si toho vedomý. Ale chcem vám ukázať, aké sú praktiky takýchto priekupcov, že ktorí toto robia, hej. Vy keď prídete a prídete napríklad v zime, hej, chladnejšie obdobie, tak nemáte šancu ten traktor proste tak zahriať. Hej, museli by ste ho ozaj desika do kopcov a tam ho žhaviť, aby ste ho zahriali. Takže vám ukážem, takto vyzerá. Takto vypadá originál termostat, hej, ktorý tam má v sebe takú zásliepku, hej, ktorá prepúšťa miestami tú vodu. Počkaj, to není tak vidno, kurník. Teraz vidíš? Toto tam je, hej? A títo priekupníci, oni radi robia toto, že to vlastne vyberú. Není to tam, hej? A tým pádom ten systém ide dlhšie vlastne ide studený, hej? Takže oni, kým vám ho predajú, a to neviete, hovorím tiež ako, ja som vedel, že tu sú hriadele, v čudu na ten traktore, na tom motore. Ja som sa o tom aj najskôr pýtal, tak mi vysvetlil, nie, to sú remene a všetka možné koniny, hej, akože, tak hovorím si, dobre, bol v cene, ktorú som mienil akceptovať, keby mi bol aj povedal, vieš čo, motor je na odpis, dobre, tak sa dohodneme a zeberem, hej, lenže to už jen tu je ten charakter tých ľudí, že ti to nepovie a toto, to nemám rád, hovorím, ja radšej zeberem, keď mi povie, že tu je chyba proste a ja sa musím zmesiť do takýchto peňazí, ak chceš ber, nechceš, nechaj tak. No, tu je ten problém, toto. Toto sú takéto praktiky tých priekupcov a tí, čo sa vlastne venujú týmto strojom, vedia to. Hej, takže na toto si treba dávať bacha, že ak sa ten traktor nezehrieva, keď by sa už približne už mal zehrievať, tak verte tomu, že tam je problém, alebo vyberajú tí termostaty už úplne potom, hej, a ten traktor je akože ťažko zohriateľný. Takže mojou ďalšou úlohou je zhodiť hlavu a dať tú hlavu skontrolovať, čo je. Samozrejme už vymeníme tesnenie pod hlavu a takéto veci. Takže zbytočná robota, akože zbytočná není, ja to mám výhodu, že to mám dolu, ale hovorím, toto sa stáva, keď kúpite traktor. Hovorím, našťastie, ja som keď ten Majore kúpoval, tak hovorím, hám to všetko šlo. Tu bola pre mňa dobrá cena na tom traktore. Ako čakal som, že chyba bude v tomto, tak, ale mohol povedať aspoň. To je, hovorím, to je ten charakter tých ľudí. Pre druhý raz budem vedieť ja už, že takýmto ľuďom ani nepachnem. Hej, takže robia si potom oni sami sebe meno. To je už jedno. Ale my ideme.
Takže hlava je dolu a vyzerá, že v jednom mieste asi tlačilo od piesta do vodného kanála. Zrejme vyzerá tuto, v tento mieste je aj na tém, z tohto vlastne kanálika uchádzala voda, vzduch tlačilo sem. Tento je tiež taký akože eventuálne hraničný, ale na tém tesnení to bolo poznať, že na tom jednom tuto je pretlačené. Neviem, či to je vidno. A vlastne vyzerá, že asi tlačelo tá diaľ. Ale jednoznačne už to dáme spraviť celé. Zabereme hlavu, dáme ju pozrieť, až máme my kľud. Ale hovorím, vyzerá, že cez tento kanálik tuto tlačilo vzduch asi do systému. Preto tam ten termostat bola urobená ďurka, hej, aby ten systém sa celý chladil prv, aby sa nedokázal zohriať, aby nenastalo väčšie pnutie, aby nezalialo buď ten valec tou chladiacou zmesou, a aby nebol s tým problém. Preto tam vlastne to mali, ten motor bol vlastne na GO. Daty podľa mňa. Nie, podľa mňa isto. Ten motor trebalo spraviť a im sa tam nechcelo peniaže vrážať, tak traktor predali. To je jedno, nevadí. Nám traktor poslúžil, čo sme chceli. Traktor je vlastne v takém rozpracovanom stave. Čakáme furt na dve lamely do násobiča, lebo sú nie sú dostupné. Momentálne Zetor ešte nemá naskladnené, teda poslané do marka MT, takže čakáme. Takže aj tak, mne to je jedno, hovorím, hlavu už tam pozrieť celú, až môžeme v kľude, čo, ťahať kubičky na sklad. Takže toto ideme zavliesť ku jednému pánovi, ktorý to má v maličku, takéto veci. Respektíve má na to firmu, on sa tým živí. Tak ideme mu to zaniesť a my budeme už potom iba čakať buď na hlavu a na tento, na tí lamely, až to môžeme poskladať. Ešte síce medzi tým ja môžem si vybrať násobič, môžem to rozobrať a poskladáme to potom. Hej. A po ceste, keď pôjdem vlastne zaniesť hlavu, tak si môžem ísť pre alternátor, lebo alternátor bol tiež na odpis. Nový stál nejaké 200 a oprava starého ma vyšla 90. Takže dal som si to spraviť repasom. To je taká vec, ktorú môžete hocikedy vyhodiť a dať novú, vymeniť. To je dostupné. Takže idem sa prezviesť, umyť a treba ísť hlavu zaniesť. Takže toto je pre dnes všetko.